Tak to bolo. Tak. Nechaj to tak, ono to nás zoberie a zoberie. Aj všetko zoberie. No startujeme sa. Nepočkaj. Dobre. Ja mám. Finalizu. Hej, mám? Aha. Ale počkaj. Servus. Sedíme tu s Jayom. Čaute, ja som Janko Hudáček, volaj ma Jay. A ja sa volám Jenky a som študent architektúry. A to, čo práve pozeráte, neviem. Nehem video e-mail. Je to videjko, ktoré vám príde na e-mail a v ňom bude všetko, čo v ňom bude. Čo budeme celý mesiac spolu robiť? Takže ideme na to. Jenky, na čo sa môžeme tešiť? Jay, môj drahý, ja ti to hneď poviem. Takže napríklad 5. septembra odštartujeme prvé stredko tento školský rok. Áno, bude ho mať Matej Hudáček, The Sako. The Sako. A bude sa týkať pokory. Presne tak. A možno sa nebude týkať. A možno nie. V ten istý deň, 5. septembra, bude v Banskej Bystrici Nádej Mameno 2, takže ak chcete ísť tam, tak sa tam niektorí stretneme a tak. A bude to dobré. Čest práci. Čest práci. Čest. O týždeň pokračujeme v sérii Stretiek vpred. Motivačných stretiek. Vpred. A tentokrát konečne prídu aj hostia. Ivo a David to minule nezvládli, ale teraz to dúfam už zvládnu. A keď nie, tak prídu ich bratranci Igor a Daniel. Igor a Daniel, tešíme sa na vás. Áno. No, 19. septembra zasa pokračujeme. Poď ešte raz pomalšie. 19. septembra pokračujeme stredkami z dielne. Z našej dielne. Z našej dielne. Z našej kuchyne. dielničky. Z našej produkcie. A kázať bude Lidka. A bude to veľmi super a tešíme sa na to. Áno, v septembre zakončíme ako inak. Veľkým hostom príde multitalentovaná slečna, víťazka Miss Musiker. Talentovaná Dominika Gurbaľová. Dominika Gurbaľová, veľké poľno spod Dominika Gurbaľovú. Bude to stredko vpred 3 a my sa na to veľmi tešíme a prosím, tešte sa aj vy a hlavne príďte. Ja som Jay, toto je moja fotka, keď som mal 14. Dobre. Dobre.